Takže čaute, to je Krafťák a chcel by som vás privítať pri ďalšej let's play z hry Quake 4. Takže vieme, kde sme skončili, bolo celkom dosť, pozrite, teraz som sa rozhodol, že natočím aj ďalší a dotočím to celé, ale si užite hru. Takže jak vidíme, ideme tým výťahom, ktorý sme skončili. Je strašne pekný, musím povedať. Pekný. A to sú naši vojaci. Ja. Kde sme? Strauss. Vy toto asi nepočujete, takže o čo sa vám baví, toto je najlepší technik jednotky Rhino, aj celé jednotky. Pištotka. A sorry za to lagy. Jednotka Raven. Dokáže ako máte na toho orla. A nemám ísť? A tu. A však sme boli. No ja. Toto je Raven. Vanil. No ja. Počkajte, mám je bajty na najvyššom. Mám, to také malé prípada celkom. Už asi večer, viete, ako strogovia idú spať, tak musí byť. Vás tu je medic tea. Nákarničku nepotrebujem. Ojoj, už ho zodvihli. Konečne. Salmon. No, mohli si, kámo, co děláš? Teraz mi práve vraví, že či som si našiel nejakú strogyňu. Že čo mi tak dlho trvá. Ale to je tvoje listka, môžeš, čo je oprav. Oho. Boss. Náš náčelník. Sleč. Díky. Uhni. Granáty, na čo mi budete? No ja, no ty máš takú zbraň. To chceš. Ja. Takhle se to dělá. To dělá ještě streda? Streda. Zhyň. Hop. Plask. Tebe... Tu máš granát. Zežer si. Teraz to si roztrhla, nie? A kde teraz? Všetci idú tu. Fail. A my práve nech otvorím nejak tie dvere. A tak karnička pozberám. Počkaj, kde sa dostanem von? Plask. Takhle sa to dělá. A? Tu je diera. Schovaj si ešte tvoje metastázy. Ja! Takhle sa to dělá. A vy sračky, vy ste úplne posraní. Pardon za vulgárne výrazy. Ale musím všetko robiť ja. Moris, ty čo nejdeš? Hej! Hello! Moris tu asi stráži. Tak to bol pekný bug, ale sorry za tie lagy. Zhyň! Pau. Tak to mu dal zozadu pekne. Oh. Hello.
Čo? No. Au. Idem späť. Bránite to tvrdého šiale. Pam. Uhni sledí. Jeden potkám. Pau. Aha, zabudol som ho headshot. Tak som sa zľakol, teraz mi natáča fráz, som sa zľakol, že červený život. Kde sú všetci? Oha. Teraz ti tam dohodím. No bo. Jojo. Ach to jo. Oh. Som jak Terminator. Nezničiteľný. Ne! Čo máme robiť? Nie sú to žiadne strašné pasce? Také majú celkom vybuchané. Kooperátko. Sorry. Kamo, my tu budeme s tebou strážiť, čo? Aký vyhúkaný ksicht. Aký ulizanec. Aha, dáme si pekne. Ty čo letáš? Tu si to robíš? Ďavo! Tu má, ďavo! Opustiť? A ja sa sa pozerám výsledok už. No jasné, tak sa to robí. Tak do toho, hoši. Voskonec. Ale vy tu zostanete a ja pôjdem zatiaľ sa tam pozrieť, je? Dobre. Si brokovnica, to je také na blízko, boj. Ty vole! Ty mi dal inak facku. A vieš, manželka, som mal iné záležitosti ako s tebou. Au, som ti prsník rozcvíkal. To je hente, nech sa volá Jefferson. Ahau. Hello. Hej, koľko vás tu je smradov? Ti to napalím do ksichtu, zeber si olovo. Hej. Poďme radšej bokom. Je to bezpečnejšie. Hej, tu je to diera, že? Prepáčte za to kašľanie, ale som nachladol. Fakt, prepáčte za to kašľanie, som vám zabudol povedať. Strašne chorý a máme ísť teraz stredu na lyžiarsky. Áno, som stielmák a spomínam si, že mi tam také napísal 8-letý čurák, takže dal som to na začiatku. Ak sa vám to nepáči, dajte dislike, alebo to vypnite. Nevravte mi tam niečo také ako čurák a niečo také, lebo sa mi to hodne nepáči a je to vulgárne. No, tak vrátime sa ku hre. Vrátime sa ku hre a to sú rozmaznuté tie dvere. A tu je nejaký vchod. A to je obklúčka. Jak se to dělá a dělat se to má.
Hele, vole. Dej si odchod. Teraz som zase dostal od... Na, tu máš. Žer. No, to keď tam nikto není. What the fuck? Hej, poď, po mne bude streľať. Nie, debil, mi ho nezabiješ mi ho. Debil, rýchlo, poj. Jej. To je mongol. Au, au, au. Ty vole. Ježiš, to je blázen. Ty si blázen. Si nemal po tým strieľať. To všetko rozbil, to dielo. A tento diel bude... Prepáčte. Tento diel bude tak trochu kratší. Tak. Že... Kým loď pristane... A pam pam piram pam pam piram pam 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 piram pam pam piram pam pam pam. A je to! A je to. Pojdeme kam, chceme to tam vyčistiť. Ja som... Ani to? To je naše... Ja som sa najprv zľakol, myslel som si preme to, že to je strokská loď, ale potom mi došlo, že to asi naša, že? Čo to? Prečo to tu okolo svieti? Prečo svietíš? Povedz mi, prečo blíkáš? Aha, to sa spúšťa. A konec. Takže sme na lodi a keď prejdeme toto kolo, to dneska už ukončíme, aby to bolo moc dlhé. Takže zatiaľ čaute a reklama nebude, žiadne také, ne. Bam, som späť a môžeme pokračovať. Kde má zbranie, kto chce vyvraždiť? Chcem zabíjať. Telka. Sexy, telka. Mama. Jaký robot. Uvidím názornú ukážku. Budeš ty bojovať proti jednému robotovi, šachodita? Som si bol dať za tú chvíľu vtipnú kašu, viete ako. O, ukážka! A vystrel tam do tých dverí, či to rozerveš. Ty čo tam robíš? Teraz uvidím asi celý, ne? A ja chcem hrať, nie na teba. No mi strašne pripomína Doom 3. A čo mám robiť? A ten Doom 3 by sme si mohli tiež niekedy zahrať. Je to celkom coolová hra. Môžem ísť? Môžem ísť späť? Prepáčaj, to nejde vydržať. Jo, kámo, máš peknú hámu, vieš, za tým. Si to všetko prešlo. Jaký Číňan? Ty ešte väčší, opalený. Ty to tam strážiš, ty nič. Sa prezleš, ne? Ty si iná vybuchaný, ty si nejaký inteligentný. Volať. Že si to dal dopředu. Mama, oni mi to zakázali. Čo to je? Čo to sú? No, toto je vybavenie budúcnosti. Takí lekári. S zaujímavou lepkou. Podrazdenými. No, dvere! To tu niekedy videl, ne? Aj teba. A ty čo tam hľadaš? Hustý. Kde mám ísť, mi poveste? Idem rovno. Nebol som tu ja už niekedy? To je fail toto.
Hej, ja som tu už bol, čo si robíte srandu, ne? Ty brďo. Tak to je dobrý fail. Som išiel? Tu som šiel, a máme zase rovno, že? Jak to, že sa ti nevyparí? Cigá, neviem. Prepáčte. Organizmus, kľud. Kde mám ísť teraz? No tak toto je veľký problém. D4, nemocnice. Instruktor zbrojnice. Pitevna. Tam nejdem. Instruktor, tak tam mám ísť asi. Hej, tu. A teraz sme to. Toto, kde sú tí vojaci? Ahaj. Dostal som to tam. Som dobrý. Oho, Kane, ahoj. Ahoj, Kane. Just want nejaká instruktáž vojenská. Teraz prichádza nejaký master. Tak to je zase nejaký džado starý. Čo je? To čo je za bossa? Sorry. Je to jak preskočím, že sa nebaví divaného. Vyzbrojenie. Dobre. Ty máš tablet? To mi dáš. Počkej, zbrojnice, tam sa mali, že? No čo, Matiel? Čo robíš, ty si ako na čo hráš? Tam nie. Rozšířený na zásobník. Brakovka, niekto si ju tu nechal. Just one time. Ahoj ty, a teba som sa... Ja, ty si ten genoš. A vy nejdete, prečo nejdete? Čo nejdete? Čo? No, čo nejdete? Takže, máme to za sebou a už by som to aj ukončil. Hľadal som, že tento diel bude taký kratší. Takže čaute, lajkujte, dislajkujte, odberajte, užívajte si života. Všetko možné. A hlavne mi tam nepíšte čurák ako ten Nomad CZ. Čaute. A mám 12 rokov. 13. Dobre, čaute.